jaké auto ide po nás? Preboha. Ježiš. Ale to čo je? Pozri sa. Jej. Blahoželáme mladom manželom. Davidova. To je riadne, toto baví. Hovorím svadobná doprava. O Bože, je to v poriadku? Ďakujem, krásne. Sedí sa ako v limuzíne? Výborne. Fantázia. Hlavne, že to vezme. To sú svadobné malúchy. Úžasné, tak toto som nečakala, ti poviem. To my body,